a koniec. To fandím na Barbie Karme, dobre ti tak, že si ostal sám ty šlintoš jeden, ty betomen. Ty ideš tu nadávať na cigánoch a popri tom cigánsku piču si lizal a jebal. Tak, dobre ti tak. Vyjebala s tebou, vyžmykala ťa fajne z peňazí a smete sa odneslo samé. Dobre ti tak. A teraz krič. Poďme, Kiral, krič na mňa, zrušuje ma to. Damion krr. OK? Ten kokot. Tá, aby si toho kokota fajne vydutkal. A keď tam bude 31. decembra petarda, tak to rátaj, že môj kokot ti letí do huby. Budem hamkať. Lukino, ty si... No poďme, Lukáš, keď budeš havkať, tak poďme, hovor. Poďme, haf, dávaj. No dávaj, nepočujem tu havkanie. A aby si ešte niečo poviem. Barbie Karmu budem jebať ja 11. oktobra. Toľko budem jebať a pošlem ti fotku s ňou. Tak to budeme robiť, pozeraj. Damion grr, OK? Aby si len vedel, Zlatko. Poloha 24, všetky polohy na svete. No, dobre, super Barbie Karma. Ohol sa potom 11. Tak, čo mi na to teraz povieš, láska? Keď chceš, aj môžeme aj s tebou si to dať. No, tak, vyjadrime sa takto decentne. Kde bolo, tam bolo, Lenka Bruškovičová odišla. Pretože mala pravdy. Kiral jej proste naložil to do huby. To sa jednocení. Haló? Si v online, alebo si odblokovaný, alebo zablokovaný, Kiral, teraz? Haló? Na mňa jebne. Teraz nekričí, že... On lapatej. Tak to je, bohužiaľ. A Friedrosen, Rakúsko je domovina. Mačko, a nemôžeš pridať tú Lenku? Tak utekla. No. Však ale Lenka tu je. A znova ma to potvrdilo, že ona má 1500 fejky. A ďalší odišol. Áno, ona má fake za fejkom a chodí a aj tento človek, čo tu bolo, že potrebuje followy, to bol takisto niekto od nej. Tá Bianka, alebo jak sa volala, ja neviem, kto to bol. Neviem, asi mu to spadlo, alebo ja neviem, ale Lukáš, ak si tu, prečo ťa, Barbie Karma sa ťa niečo pýta a ja by som rád veľmi vedel tvoju odpoveď. Áno? Prečo si to strejem bere na zodpovednosť niekto, kto chce vidieť objektívny pohľad? Áno, tak ja ti teraz ten objektívny pohľad ukážem. Fajn, dobre. Majka, môžem? Ja si servitky ani pred Majkou nedám. Mne je to jedno, že toto... Poď hore, pani Bianka, ja ti objektívny pohľad na to vysvetlím veľmi stručne a jasné. Tak. Nechajte to na mňa, ja ju spracujem. Takže ten objektívny pohľad som ja, Sultán Mačko, pre vašu informáciu. Pani drahá Bianka, to, čo vy ste mala s Lenkou Mruškovičovou pred rokom, to si nechajte tam rok dozadu, ale my tu riešime danú vec. Veľa ľudí tu boli okradnutí o peniaze, áno, aj my sme jej pomohli finančne, dali sme jej jesť a jej deťom. A keďže my chceme sa spravodlivosti dočkať a potrebovali sme isté detaily dotiahnuť do konca, tak sa dotiahlo. Prečo ste to pred rokom neriešila, ale až teraz tu idete tu ospevovať Lenku, že aká bola Lenka, ťuťu, moťu, a z Lukáša Mruškoviča budeme robiť toho najhoršieho. Tak takýto kokot. Nie, môžem odpovedať? Áno, môžeme odpovedať. No odpovedzte mi na konkrétnu otázku, pani. Kde ste bola pred rokom, keď som ja skladal túto scénu? A môj stream ste naposledy urazili. Ja neviem, ja som TikTok do dnešného dňa nemala. Ja som videla YouTube stream. Prečo ste ho dneska založili? Počúvam. Prečo ste ho až dneska založili? Lebo mi to kamarátka poslala na YouTube a hovorím, že dobre, chcela by som to vidieť a zrazu som počúvala, čo rozprávate. A mám potrebu sa vyjadriť. No tak sa vyjadrujme. Poďme sa vyjadriť, ale poďme sa vyjadriť k určitému momentu, ne to, čo bolo rok. Čo bolo dané na YouTube, som počula a myslím si, že väčšina z tých vecí sú veľké pičoviny. No vy ste celá pičovina.
Ďalej? To mi hovorí niekto, kto to nemá upratané v hlave a nevie, aké je pohľad. Počkaj, Sem, ty si sadíš pičou dole, lebo ti budú pičou do uličky. Rakovinu dostala kurvená vyjebaná skurvená alkoholička. Piči, ty kurva vyjebaná. Ty rakovina chodiaca vyjebaná. Ty sprašne, ty to nemáš hlave po poriadku, ty alkoholička. Aby si dostala gutu. Ožratá kurva, pičo si ožratá, nevieš čo vysprávaš, mámo, piči. A nejdeš Andiamo, Andy Pič. A komu ty kokot? Amen. Dobre, bude, keď ťa nadialujú jak sprúžinu. Keby som to nemal v hlave v poriadku, tak myslíš, že by Majka tu prišla, alebo že by sa so mnou gadže bavili, ty kurva jedna. To, čo ja mám namrdanú, ty to nemáš ani na čuránu, ty rakovina biela. Tvoj syn, Ja verím tomu, že čo ty máš namrdané, ja nemám ani na čuránu. Ty devka jedna, tak sa budú s tebou baviť, ty čupko. Kokotík. Vidíš, treba ti only fajčiť. Áno, treba mi, kurva. Shit. Kokotík môj, nechaj ma. Nechaj ma. Dobre, láska, nechám Čak dáme tú Bianku, nedávajú Lulu dole. My ju vieme. Roberto, ticho. Dajte tú piču hore. Dajte ju hore a nechajte mňa. Ďakujem, Miguška. Stiž si to. Nechajte mňa. Bianka, môžem sa spýtať, ja som tu asi taká najnormálnejšia. Nie som natoľko prijebaná, jak tí ľudia tu. Môžeme sa rozprávať my dve, poprosím? Áno, samozrejme, bola by som veľmi rada. Môžem sa spýtať, prečo ste si až dneska založili TikTok? Lebo mi došiel stream na YouTube, ktorý bol nedávno proste bol pridaný. Áno, a počúvali ste tam tie slova, ktoré sa tam rozprávali? Počúvala som ho celý. Takže by ste vedeli, že sa... Roberto, drž piču. Tak by ste vedeli, pani Bianka, že sa tam rozprávalo o tom, že pani Mruškovičová fetovala so mnou pred mesiacom. Tak na Keriocov kokoci teraz otváraš piču, ty piča vyjebaná prašlivá. A do koho ty ideš, aby si zela ty otcov kokot prašlivý? Bývala si pred mesiacom u nej? Pýtam sa ťa. Pred mesiacom u nej. Tak drž piču a neulejvaj sa. Ale jednanie ako dáma. Drž piču, rozpráva pána Peziva Hauka, tak tiež Rakovina chodiaca. Keď ti Lena Mruškovičová pokázala, založiť si účet a takto tu robiť hau, tak prídi tuto dole a tuto môžeš fajne vycokať. Áno? Roberto, ty dole z okna a neozývaj sa. Prečo nepridajte ďalších ľudí, ktorí by chceli sa vyjadriť? Ďalších ľudí? Môžem sa vyjadriť aj ja, pani Bianka. Povedal to Lukáš, povedala som to ja, bola som tam. Ja som bola v tej špíne, žila som, ja som v tom smrade žila, ja som tam dávala peniaze, iní ľudia tam dávali peniaze, ja nezajíma, čo bolo pred rokom, ale čo sa tu rieši, trupička. U mňa žili 2 mesiace. Drž piču. Majka, nech sa páči, rozprávaj s ňou. Keď budeš mať vlastný byt a budeš živiť svoje deti plus 6 ďalších. Keď budeš mať poriadneho chlapa a nebude chodiť. Počúvajte. Že by si zdochla. Ja mám svoj byt. Ja niečo máš medzi nohami. A ty vieš, čo máš medzi nohami? Ja samozrejme viem, ja som sa narodila. A máš tam tú kočči piču. Lebo podľa mňa aj tá piča, čo tam je, tam strašne veľa. Mačko, kľud, Vajko, kľud. Mačko, kľud, úplne, že nerieš. Preto musíš si chodiť do bordelov a platiť si tam počkaj, Barbie-karma, počkaj. Nech sa páči, Majka, položí otázky. Ty mi zdochneš pod rukami čaje. Páč tu, ja Mačko. Karma, nech sa vráti 100-krát. Aby ma vyfajčil tvoj chlap, ty rakovina. No, vidíš. Môžeš, Majka. Majka, môžeš. Mačko, úplne, že vôbec sa nerozprávať, podľa mňa. Na zdravie. Pardon. Barbie, prepáč, že ťa na chvíľu preruším. Bianka, môžem na chvíľočku? Čo už ti Lenka bola, Bianka? Odpovedaj, šupi to bleskom. Poď ty čupka. Nie, nech Majka rozpráva. No ja by som rada, ale Bianka, ja neviem. Sme tu, Bianka, počujeme sa? Majka, už ti Lenka písala, čo máš rozprávať, ty kurva jedna. Majka, Lenka jej bola, vieš? Ahojte, počúvajte, Bianka. Majku, Baška, počkaj. Necháme Majku, Majka, nech sa páči. No Bianka, hovoríte, že u vás Lenka bývala, hej? Áno. Už pred rokom. Nemala tam vší? Áno. Dobre. A ono by už pred rokom ste vedeli, že odrbala ľudí o 120 000 a vyššie? Nevedela som o tom absolútne, ale vedela som o tom, ako má dohodu s tou Ilonou.
A to už vám vtedy neprišlo divné, že akože ak má nejakú dohodu o tom, že bude ojebávať ľudí, ktorí tie peniaze potrebujú, chorých, ktorým sa nedostala liečba, ktorí proste zomreli len preto, lebo si oni zhrabli peniaze. Vedela som o tom, že musela podpísať zmluvu 50-50, ale bola na tom tak zle, že potrebovala pomôcť. Dobre. A Bianka, a vy viete o tom, že ona není čistá už niekoľko rokov? To, že mala možno u vás prestavočku, dobre, to môže byť, OK, však tak ja neviem, za to sa jej zase klaňať nebudem. Ale tak ako tiež počujem, že tiež nie ste čistá, asi ste si dali 4-5 poldeci. Tak akože keď sa tu prezentujete ako strašne ťažká, úžasná mamina s vlastným bytom a idete tu urážať niekoho, čo má medzi nohami, tak vy môžete byť takto nadrbaná pred deťmi? Majka, ja zabudnem, prosím, že ste mi dali teraz jednu otázku do hlavy. Takže vy takto rozprávate normálne, Bianka, hej? Vy v tomto stave ste normálne. Toto je taký ten, že klídeček, tabaček, hej? Majka, ona bere antidepresíva a alkohol pri deťoch. Môžete, ale prečo nepridáte Dobre, a čakáme Bašku, buď ticho, ty kurva zašťatá. Bianka, Majka sa ťa zabudla niečo spýtať, mne dala teraz nápad, ďakujem. Majka, ďakujem za jeden nápad na otázku. Bianka, kde máš Jakuba? Baša do špiču. Bianka, keď si vedela, že Lenka je dohodnutá s pani z organizácie, nebola si aj ty s nimi dohodnutá na podvodoch a ojeboch ľudí na organizácii pre choré deti? Áno, bola. Nemala si z toho prospech aj ty a financie, preto si zastávaš teraz Mruškovičovu. Ďakujeme, Majka, teraz ma to napadlo, ďaká tebe. Barbika, Baška, nech sa páči, rozprávaj, Baška. S touto rakou. Bianka, mňa veľmi dobre poznáš. Bianka, mňa veľmi dobre poznáš. Poznáš ma. Baška na teba rozpráva. Bianka, poznáš ma aj od Kuka, aj od tvojho drahého muža. Ty si asi zabudla, že si chlastala, zapíjala si antidepresíva alkoholom a sama to o tebe Lena rozprávala. Asi rok dozadu bola Lena u teba, nechala najebaná deti u teba a odišla Monike na svadbu alebo kam a odtiaľ o polnoci utekala a ty si bola najebaná jak doga. Takže tu láskavo neojebávaj a neobhajuj Lenu, lebo ty si ešte horšia. Vyjebaná rakovina by ťa zobrala. Dáša, z jakého prostredia si ma zobrala od Leny? A poďalšie, nevyprávaj, aká Lena je úžasná, keď ty si sama na ňu kydala, lebo tvoj chlap chcel ísť za ňou, to je prvá vec. A druhá vec, od tvojho švagra má dcéru. Akurát mi píše Kubo, že vraj ti písal, že te nemám počúvať. Áno, Lenka, to je tá baba, čo bola u nej Lena na dlháčoch, čo ty si tam za ňou išla a oni boli všetci najebaní. Takže Baša, áno, to Bianka. Však ona na ňu z jakého prostredia si ma vytiahla od Mruškovičovej? Z jakého prostredia, keď Lenka je tá najmladšia? Áno, zavšivavenú a tak zabochavenú. Áno, vidíte, však Lena o nej hovorila, že slope. Takže Bianka, vy dve si zavrite piču, je mi úplne jedno, čo vy si robíte. Je mi to totálne jedno, ale nehraj sa na svetu matku, keď ty nejsi a ešte si dokonca bola aj na antidepresívach, ktoré si zapíjala alkoholom. Áno, samozrejme. Samozrejme, vtedy som bola v 6. 7. mesiaci. Viete o tom, že Lena tu bola s deťmi, keď ja som ležala v nemocnici? A tam som zapíjala. Ty si zapíjala lieky alkoholom, fuj, ty alkoholička jedna pri deťoch chlastať. Že ťa hamba nefacka, ty kurva jedna vyjebaná. Ja som ležala v nemocnici na rizikovom. Sklápni, drž piču, ti hovorím, drž piču. Maťko, môžem ešte niečo povedať? Haló, Maťka. Nech sa páči. Maťka. Ono je to Maťko, až nevieš čítať. Treba sa povedať. Bianka, môžem? Ja viem čítať, ale vidím črty tváre, takže je to žena. Poď mi vylizať piču, aj tvoj chlapník mi položí kokot do piči, keď čo máš ťa. Dobre, počúvajte ma, aby vám tu nerobili bordel ľudia, že zasa tu nadáva a kričí, lebo sú na to asi citliví. Bianka, môžem sa ešte niečo opýtať? Áno. A vy ste inak spokojná vo svojom živote, keď tu potrebujete niekoho hejtovať za to, jak vyzerá, alebo čo má medzi nomami, alebo podobne? Vystatovať sa, že máte vlastný byt, neznamená, že ste, čo
Čajočka, viete o tom. Lebo Môžem teraz na ste niečo- na streame zo môžem seba na to spravila, ale že odpovedať? takú strašnú piču, že to svet ešte nežral. Lebo Môžem najebaná na sa to tu prihlásiť, moralizovať. Áno, hneď to bude, momentiček, treba chvíľu počúvať. Či idem pomalšie? Už to moc nezapína po tých poldeci, že? Tak ideme ešte raz, hej? Takže keď sa niekde prihlásite na stream a budete zo seba robiť úplného kokota, tak prosím, aspoň nespomínajte najebaná to, aká ste vy usporiadaná, lebo to je úplne, že na smiech. Ale že úplne. Urážať tu niekoho za to, jak vyzerá, alebo čo je, alebo čo má medzi nohami, je tak plítke, že ja dúfam, že vaše decká nebudú brať príklad z vás. Podám na teba trestné oznámenie, rozumela si? Za to, že si inú osobu pošpinila a za to, že mi valíš do psychiky. A za to, že si mi urazila moju rasu. A takisto vyťahnem na teba lekárskú správu, aká si ty antidepresívna piča. Dobre, ešte niečo chceš, Bianka? A keď počkaj, Barbie Karma, počkaj. Drž piču, ti hovorím. Ty kurva jedna. Kto si ty, že ty mňa budeš kritizovať? Čo si ty v živote dokázala? Prejdi si tým životom, čo si ja prešiel. Drž piču, ty agresívna piča, ty, čo zapíjaš lieky alkoholom. Ja som 22-ročný chlapec, ale moji súrodenci ma nevidia, že som ožratý. Ty kurva jedna. Čože máš vlastný dom, sa máme všetci posrať? Ty gadži vyjeba.